Ďakujem pekne, pán predsedajúci. Vítam, že prijaté uznesenie pokrýva rôzne formy tohto zločinu a tiež volá po stíhaní klientov, ktorí sa vedome podieľajú na zneužívaní obetí obchodovania s ľuďmi. Taktiež sa zdôrazňuje nutnosť spolupráce s organizáciami občianskej spoločnosti na tomto poli. Aj u nás na Slovensku sa tejto závažnej problematike venujú mnohé mimovládne organizácie za nezištnej pomoci zástupov dobrovoľníkov. Úloha týchto organizácií je nezastupiteľná a preto si zasluhujú nielen naše ocenenie, ale tiež konkrétnu pomoc a podporu pre svoju prácu. Správa sa okrem iného dotýkala náhradného materstva ako jednej z foriem obchodovania s ľuďmi, no schválený text žiaľ odsudzuje iba nútené náhradné materstvo. Je však treba zdôrazniť, že aj akékoľvek dobrovoľné, či už komerčné alebo altruistické tzv. Formy náhradného materstva robia z detí požadovaný tovar a zo ženských materníc výrobňu takýchto detí. Preto sú tu všetky formy náhradného materstva neprípustné, lebo podrývajú ľudskú dôstojnosť a súčasne človeka ponižujú na predmet dopytu. Niektoré návrhy tiež zasahovali do kompetencií členských štátov, predovšetkým v otázkach migrantov. Ďalšie zas kládli neprimerané a nerealistické nároky na súkromné spoločnosti, preto som sa pri hlasovaní zdržal. Ďakujem. Profitul traficului de ființe umane a ajuns la 150 de miliarde de dolari. În mai puțin de 1% din aceste cazuri,